Čau Morene, ja som Vlado a zapnem kameru, aby ste ma zase videli. No a ja som Vlado, tu je môj bratranec. Kto? Vladík. A ja som Vlado, to už som povedal 100-krát asi. No a ideme k úlohe. Dneska musí môj kamoš, teda bratranec vyhrať win, jak vidíte. Free Fire. Tak, držím mu palce. Zapnem 3 Jane. No a poď. Ja si toto stiahnem doma. Aj. Ty môžeš zatiaľ ísť pozerať, Vladko. Jak? Dobre. Máme Dikium! Vladík. A dnes hrajeme Free Fire a... Čo? Počkaj. Tak mi treba maslo chleba. Ideme na to, ideme ich požiadať. A zastrejme... Čauko. Keby ste nevedeli, ja som cigán. No čo, darí sa? Darí. Darí? Darí. OK. Tak, OK, Počkaj. keď sa darí, tak. Nezabudnite dať like a odber. Áno, presne tak. Počkaj, to si ty robí sama, či? Čo? Čo? Ja nechápem. Na ktorý je taký komentár, že odoberatelia a najnovejšie a len komentáre. No tak, odoberatelia, len si pozerám, kde sú odoberatelia, lebo napríklad nejakí hackeri mi môžu napísať a ja im napríklad poviem čau, jak sa voláš, že čau, nebývaš haleky, alebo neviem. No tak. Vyhral som? Vyhral. Gratulujem mu. No a na dnes by to bolo všetko, aby som to skončil. Keď sa ti páčilo toto video, jasne, že daj like a odber. A jasne, že čau. Vladko, Čau, počkaj, ešte kamoš. nevypínaj to video. Čo? Nechaj ešte video. Prečo? Teda, presunieme sa na jednu hru skrivačky. Prosím. Skrivačky, ideme hrať? Ale Dáme na haňačky. ja streamujem. Tak streamuj. Ale veď je táto obrazovka Free Fire, tak jak môžeme hrať? Len takáto malá obrazovka, čo? Veď to je stream? No poď. Akože môžeme, hej, ale není len 60 sekúnd na toto. Akože môžem si spraviť video, hej, ale už ste asi videli video, že nie? Nemám pamäť. Som robil video, že mi došla pamäť. Nemám kartičku. Hlave mu došla pamäť. Počúvaj, teraz vypnem stream, ťa pobijem tu. Ja ťa zabijem normálne, tu zase budeš plakať. Čo si povedal? Spočul. Dobre, pôjdeme von, tak chlapi, riešime sa. Nie, my robíme srandičky. Nie, nerobíme. Dobre, prestaň, stačilo. A keď sa ti jasne, že páčilo toto video, tak daj like a odber. A ešte čau, čau, čau.
A nezabudni dať aj koment. Áno. A zvonček. A ešte čau. A ešte pum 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 pa š a čau. Áno. Čau.